Takže čus, toto je Minecraft séria, part 1 a ak by ste chceli pokračovanie, určite dajte like, odber, určite sa prihláste k zvončeku, aby na takéto Minecraft série neušli a my ideme na to. Dobre, prečo musíme urobiť určite naťažiť dreva? Fú, pozri. Sa chcem pozrieť tam, alebo niekde tam proste. A dneska by som chcel nájsť dedinku. Čiže určite naťažím dreva. To je základ. Mám ešte pár kuskov. To stačí. Okay. Ideme sa pozrieť tam. Potrebujeme sa po svete a keď nič nenájdem, tak poďme asi majniť do kejvky, ne? Asi tak. Preto. Čiže spravíme toto a ideme k cípni. No tuto asi nič nebude. To by to aspoň iron na štít, lebo bez štítu som mŕtvý, no. Sa shodíme. By som sa mohol kryť. Neviem, kde by som mohol nájsť na teraz. Nechci sa mi ísť do kejvky s takýmito vecami. Už som mohol mať aj kamene, ale getting the upgrade. Mne sa nechce si teraz ťažiť. Chcem preskúmavať. Joj, čo je? S trochu nachcepaným. To sa... Neutíkaj. Tu sa určite zhodneme. A zatiaľ čo hľadám viličku alebo niečo, tak dajte určite like, lebo oplatí sa na tento kanál dať odber.
Rozmýšľam tak, že by som vám natočil nejaké jazdenie na bicykli. Či by ste... Gold! Pozrite! Wow. Lepšie ak nič, sa musíme zhodnúť. Sharpness. OK. Efficiency. OK. Aspoň prosím jeden. Protection. Beriem všetky. Tu asi určite dám ten Strider. Dobre, budeme mať štít dneska, kámo. Shield. Čože? Wow. No ja som vylepšený, ja sa nehnevám. Ešte by sme mohli zobrať tamto kravičky. No. Mne napadlo, že by som mohol skúsiť aj so shaderami. Ukáž, čo tu ešte máme. Jednu lávok. Zapamätajme si tieto súradnice. Keď budem mať ironový krampáč, tak sa sem vrátim. Počkať. Takže, to by bolo na dneska všetko. A ja idem točiť druhú časť, takže čaute.